som veľmi rád, že od dneska sa budú ako silné reči viesť v duchu smrť detskému divákovi, áno? Ja mám to cítenie, mám 48 či koľko, veľa rokov, ako fakt je to úplne v piči, ale žiadne teda decko, v podstate s Borisom Kolárom, keď si to akože takto, keď to ako spriemerujeme, tak v podstate mám zo pár kúskov, ale akože nič, že ja to chápem. Mne sa to páčilo, takto to nazval pravým menom tých malých hajzlov. Ja som bol v Amerike párkrát, tam tiež prišiel za mňou oný na letisku malý a že rozprávaj sa so mňou, prečo by som sa mal rozprávať, vieš, na letisku s kuframi a on ťa kopol ma do nohy hajzel. A tam akože nič, že akože zlaté, ne? Že ako by som mu najradšej najbal. Hneď, akože po tej malej detskej ružoličke, poď sem zlatičko, takú ti jebnem, že ťa krv zlá, ale jaký si zlá. Ne? A tí deti, ako ja s ním úplne súhlasím, samozrejme, je to taká milá téma, Janko vie trafiť tie témy, aj svojho času ho povlačili nejaké médiá za Romov, teda o cigáňoch, jak sme sa bavili. Hej, bolo to o cigáňoch, ale tak tieto deti je tiež také vďačné. Ja hovorím, že nás sa tiež často pýtajú, že prečo žiadne zatiaľ. A ja hovorím, ja to dám na Gota, prvé decko v 68, jeho puberta ma nezaujíma, lebo tej sa nedožijem. Mám piči, rozumieš? Ako je to, tie deti fakt sú tako hajzli, ako tieto fóriky s tými prstami a tak, to ma napadol jeden taký detský, môj obľúbený vtip a Anička ide do kričkov a Petrík, ten šibal, si to všimol, tak ju sledoval a jak už si ona išla čupnúť k tomu kričku, on to obehol z druhej strany a tak cez ten kríček sa naťahol a hovorí, že Anička, ty si chlapček. A Anička hovorí, nie, ja kakám. Takže deti sú také zvláštne, ako ja ich hovorím, aj ufóni, tiež tak zo srdiečka a to by som mal len toľko v rámci pripomienok. Ďakujem. Tohle Ivo vsúka, on zásadne vsúva iba tak na potýče, takže